Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň opäť z 24 podcast Televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva Televízie JOJ. A dnes tu mám, a ja som veľmi rád, že tu mám v štúdiu podcastovom práve teba, Marián Štúrdík. Budeme si týkať, lebo sa poznáme. Už je tomu 20 rokov takmer, profesionálne, keď som ťa spoznal pri porukojemníckej dráme v Kaplnej. A výročie 20 rokov ubehlo ako voda a práve teraz tu máme túto tému. Ako policajný vyjednávač si tam bol a si toto celé prežíval a aj v tvojich rukách bol osud rukojemníkov, ktorých vtedy Henrich Massar zobral do zajatia a ohrozoval ich so zbraňou a hrozil, že by ich tam pozabíjal ako predtým ďalších troch ľudí, ktorých zavraždil. Ako si spomínaš na ten deň, keď sa to stalo? No, po tých 20 rokoch už nejako tak také hmleto je troška. Musím dobre ponamáhať mozgové závity, aby som si pospomínal na jednotlivé tie časti. Takže tá prvá časť bola, že si sa ráno zobudil a išiel si do práce, predpokladám. Samozrejme. Ráno som išiel do práce, pracoval v podstate do po štvrtej som bol v práci a myslím, že už som išiel, bol na ceste doma, alebo doma, keď vlastne mi zavolali z práce, že teda stala sa nejaká udalosť a treba ísť, treba policajného vyjednávača. Vedel si už, predpokladám, že z nejakých správ ku ANSA, k policajtom, tie informácie dostávajú inak ako na verejnosť alebo k verejnosti v tých okamihoch prvotných. Čo si vedel? Kam ideš a s kým budeš pracovať? Prvotná informácia býva zhruba taká a myslím, že aj bola. Teda policajná hliadka prenasledovala Henricha Massara, ktorý havaroval v Kaplnej, narazil do nákladného vozidla. Z vozidla utiekol a behol do rodinného domu, kde zadržiava 4 osoby. Čiže ja som prišiel k nám do práce, zbalil som si svoje veci, zobral som si služobné auto a išiel som do Kaplnej. Aké veci si zobral? Aké veci sa berie na takúto akciu policajný vyjednávač? No, v tej dobe mi muselo stačiť pero a nejaký papier. A išiel si do Kaplnej? A išiel som priamo do Kaplnej. Ja som tam na mieste v podstate bol, aby som to len znova priblížil, bol tam kopec policajtov, čakala sa, alebo už tam bola aj zásahová jednotka, predpokladám, alebo niekoľko zásahových jednotiek. Koľko tam bolo policajných zásahových špeciálnych jednotiek? Vo finále tam boli 3 policajné jednotky. Ktoré? Policajné jednotky, špeciálne policajné jednotky. Prvé na mieste bolo Trnavské PPU. To je pohotovostný útvar. Trnavský pohotovostný útvar. Následne, myslím teraz neviem v akom poradí, pretože ja už som pracoval, keď oni dochádzali, prišla tam PPU Nitra a útvar osobitného určenia. To je špeciálna zásahová jednotka z Bratislavy, predpokladám. To je tá najvyššia elita. Prišiel si tam, hovoril sa, že si tam prišiel. Už si mal tie informácie, kto sa v tom dome nachádza, kto je teda pachateľ, kto sú prípadne poškodení. Aké informácie dostaneš? Ako to bolo? Ty sa pýtal, dostával si informácie od možno veliteľa zásahu alebo niekoho, kto tam monitoroval tú dedinu a ten dom, do ktorého Henrich Massar vtedy ozbrojený behol a zajal tam týchto rukojemníkov, majiteľov a obyvateľov toho domu? Keď som ja prišiel na miesto, na mieste sa nachádzala iba kriminálna polícia, ktorá prenasledovala tohto, nepamätám, či to bola kriminálna polícia alebo PME, policajná motorizovaná jednotka. Ale kriminálka tam bola určite, pretože od nich som už dostával telefón a prvotné informácie, teda, že tam je Henrich Massar. Ja už som predtým vedel, kto je Henrich Massar, čo spôsobil, ako sa správal. A tým len dali telefónne číslo, na toto telefónne číslo komunikuje, chce sa s niekým rozprávať. Takže už z postu mojej funkcie to bolo, že som si prevzal
telefón a začal som s Henrichom Masárom rozprávať. To si s ním hneď sa bavil, ako si vystúpil z auta, alebo už na tom stanovisku, ktoré si polícia zriadila v kostole, ktorý bol len pár metrov od toho domu? To tak to nebolo. Ja keď som prišiel, tak žiadne stanovisko neexistovalo. Policajti boli ešte stále na ulici a bavili sme sa ešte stále pred vedľajšej ulice. My sme stáli, začínali na ulici. Spomínaš si na prvú otázku, alebo prvé slovo, alebo prvú vetu, ktorú si povedal jemu, alebo on tebe? To neviem, to si nespomeniem už, to už je dávno. Predsa len, keď by si, tak asi bežne začínate, aké máte požiadavky, alebo respektíve, keď začneš komunikovať s takýmto páchateľom. Z mojej strany, tak pýtať hneď niekomu navádzať, že aké máte požiadavky, keď doposiaľ žiadne nemal, tak prečo by som mu to mal navrhovať? To znamená, spýtam sa ho, niečo sa stalo, ak to chcete riešiť. Uh-huh. On mi človek mi na to odpovie a ideme ďalej. Nespomenul si práve teraz, čo ti povedal Henrich Masár? Ne, neviem. No, dobre. Ale predsa len spomínaš si na miesto, keď si prišiel a pozrel si sa na ten dom a pozrel si sa na kolegov, tak ako si začal v podstate pracovať? Zobral som telefón, postavil som sa na vedľajšiu ulicu, veď ja som to už spomínal. Telefónne číslo, čo som mal, vlastne na to som zavolal. Predstavil som sa, že tu vznikla nejaká situácia, áno. A začal rozhovor s Henrichom Masárom. On už vie, pokiaľ si dobre spomínam, on sám vtedy chcel nejako riešiť tú situáciu, čo bolo v môj prospech z jeho strany ústretové, áno, čím sa nadviazala dobrá komunikácia. On bol spočiatku ústretový, spočiatku bol ani nebol agresívny, chcel riešiť vzniknutú situáciu, pričom sa bál sám o svoj život. K tomu v čase, keď si prišiel tam a začala táto komunikácia, tak mal si ešte ďalšiu nejakú podporu? Prichádzal k tebe nejaký ďalší policajný vyjednávač, ktorý bežne v praxi pracujete, si mi spomínal, že viac ako jeden na mieste, čakáte aj psychológa, ten tam taktiež bol na ceste, alebo respektíve už tam bol. Ako to bolo? Ja som bol na mieste prvý a to boli, v tej dobe to boli začiatky vyjednávania na Slovensku. Vtedy som bol jediný krajský vyjednávač ja. Až v priebehu niekoľkých, myslím, že v priebehu prvej hodiny prišiel kolega z Nitry a psychológ z Bratislavy z útvaru osobitného určenia. Myslím, že došli všetci naraz, celý útvar osobitného určenia aj s psychologom. Tá situácia sa vyvíjala nejakým spôsobom dynamicky. Boli tam tí z policajného hľadiska, si rozumel tomu, čo bude nasledovať. Ale čo nasledovalo po tom prvom telefonáte, keď si zistil, že Henrich Masár zo začiatku nie je, možno aj na tvoje prekvapenie, nejaký agresívny, alebo respektíve, že by nebol nejaký útočný a ultimatívny, alebo? Začiatkom nášho rozhovoru ma veľmi prekvapilo, že on pustil prvého rukojemníka. Po nejakých 10-15 minútach on sa chcel dohodnúť na znak toho, že sa chce dohodnúť, že to nemyslí až tak vážne, alebo teda nejakým spôsobom chce túto situáciu riešiť. Pustil prvú rukojemničku. S tu som sa ja potom následne porozprával, povedal mi, ako to vyzerá vo vnútri a ja som mu odovzdal ďalším príslušníkom policajného zboru na nejaké riešenie. Následne potom prišiel chlapčisko, myslím, že z Nitry a ten už vybavoval to zázemie a tak ďalej. Zo začiatku sme si riešili veci znútra kostola. Nejako sa všade píše, že z veže. Ja som na veže nebol celý čas a ani štáb nebol na veži. A vlastne sme sa pohybovali v priestore kostola a v jeho nádvorí. Spomínaš si, čo ti povedala rukojemnička číslo 1, ktorá vyšla z toho domu? Čo bolo pre teba také zásadné, alebo čo ťa prekvapilo, alebo čo ťa vyrušilo, alebo čo bolo tak podstatné, že si na to musel reagovať? Pre mňa bolo podstatné, akej nálade sa nachádza pachateľ a koľko ďalších osôb a v akým sa tam nachádza a aký je medzi nimi vzťah. Ako sa vyvíjala tá situácia? Gradovala, predpokladám, Henrich Masár bol narkomán, ktorý v podstate aj hneď povedal, že požaduje dávku heroínu alebo pervitínu, na ktorom v tom čase bol závislý? Prvá dávka, myslím, že on si ju pýtal po nejaké hodine, hodine a pol. To nebolo zas tak rýchlo. Najskorej skúšal, hovorím, ja už si to celé nepamätám presne, čiže môžu tam byť určité odchýlky. Aj moje spomienky sa skresľujú časom.
s ním sa dalo zo začiatku rozprávať a postupne sa zvyšovala teda jeho, z jeho hlasu napätie, agresia, pretože ja som žiadal teda nejaké veci od neho. On nevedel docieliť to, čo chcel. Až sme sa spolu dopracovali postupne k určitým zhodám, na ktorých sme išli a fungovali v podstate ďalej. Čo bolo nepripustné z tvojej strany? Ktorá požiadavka, ktorú tam on opakoval, bola pre teba nesplniteľná? Myslím, že žiadna z jeho požiadavek nebola nesplniteľná, ale sú nejaké štandardy, ktoré obmedzujú, alebo teda upravujú spôsob, čo je možné a čo nie je možné. Ja ako policajný vyjednávač by som sa mal v týchto štandardoch pohybovať. Môžeš načrtnúť, ktorá tam bola taká, že cez ktorú by si nešiel? To nie je o mne, či ja rozhodnem, cez čo ja pôjdem alebo nepôjdem. Od toho je vždy za mnou nejaký ten krízový štáb, nejaký psychológ, nejaká tá podpora, ktorá rozhoduje o tom, čo áno alebo nie. Ja ako vyjednávač rozhodovať nesmiem. Ty si bol v podstate na linke s Hernichom Masárom priamo. Ty si bol prvý a jediný policajný človek, ktorý v tom okamihu už od toho, ako si ho prevzal, komunikoval. Áno. A ty si v podstate aj riadil, potom koordinoval aj činnosť toho zásahového týmu, alebo respektíve ty si mal na starosti mať ho neustále na linke, neustále ho mať v komunikácii. A ako si to dokázal zvládať, lebo to trvalo naozaj celé hodiny, neviem, či 7-8 hodín k samotnému zásahu. 5-6 k samotnému zásahu teda jednotky, ktorá ho teda eliminovala. Ja hovorím, časy si už ja nepamätám. Ja ako vyjednávač vlastne fungujem v nejakom takom, by som povedal, váku, čiže ja neviem, čo sa deje okolo. Na to, aby tieto veci riadil, tam je nejaký štáb, áno, ktorý rozhoduje, čo sa okolo robí. Ja sa prioritne venujem tej zaujímavej osobe, s ktorou komunikujem a snažím sa ho, či už upokojovať nejakým spôsobom, dohodnúť s ním určité podmienky, tak aby sa docelilo úspešné vyjednanie situácie. Za úspešná sa považuje taká, pri ktorej nepoužilo násilie. Hovoril si, že asi tak po hodine prišla tá požiadavka, alebo respektíve po hodine sa dostal k tej prvej dávke drogy, ktorú požadoval. Považoval si to za v podstate nevyhnutný okamih, že k tomu prídete, že budete musieť poslať drogu tam z tej komunikácie, keď si ju nejakým vykresluješ týmto rozprávaním? Nie. My sme nevedeli, či on pri sebe nejaké drogy má. My sme nevedeli, čo všetko vlastne pri sebe má. Mojou úlohou, vlastne prvotnou úlohou v tých začiatkoch bolo zistiť, kto sú tam rukojemníci, v akom sú stave, či sú zdraví, áno. A potom sa vlastne ide až nálada a pocity páchateľa. Už sa aj mne vykresluje ten obraz toho diania tam aj s tvojim rozprávaním trošku presnejšie. Samozrejme 20 rokov od toho je naozaj dlhá doba. Ale čo žiadal Hernich Masár teraz? Čo žiadal? Aby policajti odišli preč? Alebo respektíve, aby mohol odísť s niekým preč? Alebo čo tam on opakoval neustále? Myslím, že on neopakoval stále. On si dal nejaké podmienky, ale aké to boli už dneska, ťažko si spomeniem na začiatku. Čo to ako to bolo, lebo tých informácií za tým čas prebehne strašne veľa. Ja, keď tam človek pracuje, ja si vlastne píšem niečo na papier, niečo si pamätám a posúvam som to svojmu parťákovi, čiže keď niekto nájdete zápisky, tam to bude, ale ja už ich nemám. Čiže ja dneska neviem, čo tam všetko bolo, ale hovorím, od začiatku sa to vyvíjalo celkom slušným spôsobom, až následne sa začala stúpať jeho agresivita, ale to sa všetko pripisovalo teda jeho abstinenčným príznakom. Kedy si tam spozornil, že sa jeho nálada menila? Potom, keď nedostal tú prvú dávku, keď dostal tú prvú dávku a tá nezabrala, lebo aj on v podstate rozprával z tých informácií, ktoré potom následne už prenikli aj na verejnosť, aj ktoré získali novinári, že s odstupom času, s odstupom rokov dokonca, že si myslel, že bol podvedený, keď dostal tú prvú dávku, že to nebola dávka drogy, ale nejaké omamnej látky alebo tak? Jeho správanie sa vyvíjalo v takých sinusoidách. On v začiatku bol pokojný, ale len to stúpalo hore-dole.
Hej. Je to prirodzená vlastnosť tých ľudí, áno, bežných ľudí teda, že teda to správanie je nevyrovnané. A mojou úlohou, alebo teda bolo vyzistiť za podpory psychológa, v akom stave sa on nachádza. A to, že jemu bolo daná nejaká látka, následne bol vrchol, to bol už výsledok niečoho, že u neho sa prejavovalo určité napätie. Už začínala stúpať agresivita a všetko s tým spojené. Čiže to, keď on dostal tú prvú injekčnú striekačku, už bolo následok niečoho, že už to bolo v tej chvíli nejakým spôsobom neudržateľné. Spomínaš si na to, že by nejakým spôsobom povedal, že tých ľudí tam pozabíja, lebo bol ozbrojený a ohrozoval ich životom. A potom by som sa chcel dostať aj k tej jeho požiadavke, ktorú ste splnili. A to je tá jeho partnerka, keď ste mu ju donesli do Trnavy a vymenili ju za ďalšieho rukojemníka. Jak by som na toto odpovedal? Neviem, či čo bolo v tej inečnej striekačke, čo on dostal. Pritom som ja nebol, o tom rozhodoval štáb. Aj či sa mu vlastne podá. Hovorím, to bolo len podané, lebo už jeho agresivita stúpala. Či sa vyhrážal zabitím? Nie som si istý, ale stupňoval. Vždy tam bola nejaká taká vyhrážka, že nútila nás zaoberať sa tým, či je schopný toho ubližiť tým ľuďom. On to tlačil k tomu, aj keď presné slova si nepamätám. Kedy prišla požiadavka, že prineste mi moju partnerku? To bolo skoro až pri samotnom konci. Tam on dostal tú dávku a myslím, že 2 hodiny pred koncom chcel priateľku. On tvrdil, že tam niekde je a myslím, že ju nakoniec doniesli úplne odniekal odinakiaľ. Tuším z Piešťana alebo z Hlahovca, neviem, tam z toho okolia niekde, ak si správne spomínam. To ja neviem. Takú informáciu ja nemám, ale začalo to teda tak, jak to bolo. Mal nehodu, vošiel do domu. Ano. Pýtal si nejakú tú dávku, čo dostal v tomto, ja neviem. A následne potom išlo, už chcel, vyhrážal sa hoci čím. Až po, hovorím, 2 hodiny pred tým koncom si vypýtal, myslím, že sa volal Andrea. Andrea. A tu len doviezli a tu sme potom menili za posledný pár. Čo bol, po dvoch ľudí, čo boli. Tu bol, myslím, že teraz neviem, v akom poradí išli von. Otec a partnerka, mám pocit, že alebo najprv tá najmladšia, Sestra tej priateľky, tá bola prvá. A potom sa udiala taká zvláštna vec, že teda on súhlasil s nejakou výmenou, ale to bolo za tú prvú dávku a to ma vtedy zarazilo, že on súhlasil s výmenou, ale rukojemníci nechceli ísť von. Hej. Neviem, či som rozprával so synom alebo s otcom a ten mi teda tvrdil, že však on je na nich dobrý. Ale vtedy som presviečal vlastne rukojemníkov, aby jeden z nich vyšiel von. Čo som ešte musel vyjednávať s rukojemníkom, aby sa sám vyšiel von. Viem, že partnerka prvýkrát odmietla, to si pamätám celkom presne, to ma zaskočilo. Partnerka toho chlapca, čo bol vnútri. Z tej rodiny toho áno. Domu, áno. Táto prvýkrát odmietla, čo ma veľmi zarazilo. A sme sa rozprávali, potom mi myslím, že dala syna alebo otca k telefónu, alebo tak nejak sa to tam motalo, až nakoniec jeden z nich vyšiel von. A to myslím, že bolo za tú prvú strikačku, čo dostali. Alebo neviem, čo to bolo. Či to bola nejaká skladačka, alebo čo mu vlastne dali. To ťa zarazilo. Čo si vtedy pomyslel, alebo prečo keď to zanalizuješ takto, že rukojemníci chcú ostať spolu? Predpokladám, že keď sa tam cítili pri ňom, je to absurdné, ale v istom okamihu aj nejakým spôsobom bezpečne tak chceli, aby rodina, aby boli pokope, lebo to mohlo naozaj stále skončiť akokoľvek, tragicky aj pre nich. Myslím, že ja nepotrebujem toto analyzovať, mňa to zaskočilo a tých variant a štúdií a teórií môže byť strašne veľa. Ja som sa s tou kočkou, keď vyšla von, prioritne rozprával. Ona nechcela opustiť priateľa a jej priateľ nechcel opustiť otca. Čiže oni chceli všetci ostať celý čas pospolu, aby sa to vyriešilo tak, aby to bolo OK. Nadobudol si v tom okamihu, v tom čase, keď už sme po tej dávke, už to bežalo, už tam vonku tá situácia vyzerala taktiež veľmi zaujímavo. Spravodajská stanica vtedy jedna
komerčná, ktorá vtedy fungovala a funguje dodnes, tak priniesla prenosový voz a chceli prenášať tento zásah naživo. Vy ako policajti ste s tým mali problém a ste žiadali, aby ten prenosový záznam nešiel, aby takéto niečo sa nestalo. To bolo aj tvoja požiadavka vtedy, alebo to riešil tým? To bola moja požiadavka, pretože ja som počas rozhovoru zistil, že Henrich Massár mal pustený televízor a videl, čo sa vonku robí. On ti to povedal? Áno. Čiže on, nemenovaná televízia vysielala naživo a mne Henrich Massár hovoril, čo robia policajti, kde stoja a koľko ich tam je. To bola pre teba informácia? To bola šokujúca správa. Ja som okamžite naliehal na tom, že toto sa musí zastaviť. Vedel o tom, že ty na to tak reaguješ, alebo to išlo mimo uši Henricha Massára? Ten telefonát neišiel celý čas. To má svoje prestávky. To sa nedá, to by telefóny, baterky nevydržali toľko rozprávať. Čiže my sme si zavolali, povedali sme si, čo chcem ja od neho, on odo mňa, porozprávali sa, nejakým spôsobom riešili situáciu, rozhovor sa preruší a ideme zabezpečovať teda, čo páchateľ teda žiada. Ja posúvam informáciu ďalej. A toto bolo pre mňa to... Toto je jedna časť, ktorú si ja pamätám veľmi živo. Ja som stal na nádvorí, za mnou stal policajný prezident, za mnou stal minister vnútra, pri nich stal krajský riaditeľ a ešte neviem koľko ľudí, keď som sa vlastne dozvedel, že z tohto všetkého prebieha živé vysielanie. Takže, a Henrich Massár to videl v televízii. Takže ťa doplním, prezident policie aj minister vnútra prišli na miesto zásahu, ale keď ja som ich tam spozoroval po zásahu, takže zrejme tam asi boli a odišli a potom sa vrátili, lebo tá akcia trvala dlho. Takže ty, keď si to zistil, tak si povedal, hneď to musí skončiť, takýto záznam. To okamžite nie je neprípustné, aby on videl v živom prenose, čo sa deje vonku. No, z môjho pohľadu určite. Ako k tomu pristúpili všetky zúčastnené strany, aj samotná televízia? Ja to viem, ja som videl, že všetci ostali prekvapení okolo mňa. A vlastne teraz neviem, či napokyn ministra alebo policajného prezidenta boli vyslaní policajti, aby tomuto nejakým spôsobom zamedzili. A následne, pokiaľ viem, bolo aj vysielanie prerušené. Dobre. Na toto si pamätám aj ja veľmi čerstvo alebo veľmi živo. To bolo ešte za dňa, za svetla. A vtedy my sme stáli oproti takému domu na terase Motorestu a odtiaľ sme to sledovali všetko. Bolo to taký svah, takže sme mali vynikajúcu polohu a videli sme tú vašu prácu. No a tvoji kolegovia prišli a teda aj médiá chceli odtiahnuť čo najďalej, aby od toho domu sme boli naozaj že ďaleko. Tak bolo to veľmi dynamické, lebo novinári samozrejme chceli sme to pozorovať a bola tam celá dedina a myslím, že tam boli štáby aj z Českej republiky, aj z Maďarska. Takže naozaj bolo to tam veľmi dynamické a áno, v istom okamihu takéto niečo prišlo, lebo a trvalo to možno aj hodinku a pol, kým k tomu došlo. Takže to sedie presne s tým, čo ty hovoríš, že ste sa dozvedeli, že tam prišla spravodajská televízia, ktorá roztvorila prenosový voz a začali vysielanie naživo. Dobre, takže oni vám splnili požiadavku a ten prenos nešiel. Čo ďalej? To si odstránil a čo nasledovalo? Teda stále ste ešte mali vo vnútri rukojemníkov a on stále sa nechcel vzdať alebo akým spôsobom to napredovalo? Hovorím celkovo priebeh, ja mám už zahmlený potom po toľkých rokoch, ale druhý moment tam bol, nepamätám si presne, o čo sme sa bavili, chcel niečo doviesť z Trnavy. Áno, presne nám povedal, a myslím, že to bola tá dávka, ktorú žiadal, že má sa ísť kúpiť tam a tam, tak sa poslali policajti tam, on sa aj nevedel dočkať. Tam sa udiala medzi tým taká komická situácia, vlastne Henrich už dosť v napätom stave, krikom sa dožadoval, neviem, či to bola prvá alebo druhá svoje dávky. Áno. A ja som mu odpovedal teda, že však policajti tiež zhánajú a teda nech mi on odpovie, že kto policajtom v Trnave predá FET. To je paradox. Nech sa nad tým zamyslí, čo odo mňa vlastne chce, kto im to vlastne predá. A potom, jak sme sa debatovali ďalej, viedli rozhovor, ja som v jednom momente povedal, že a čo si myslíš, ak v každej firme robia, nebudem menovať to presné isté, to slovo vulgárne, šeli takíto ľudia. Na čo sa on vlastne zasmial, ale za mnou stal policajný prezident a minister vnútra, ktorý to, čo som mu povedal, nevedeli prekusnúť.
jak si ja vlastne dovolujem takéto veci rozprávať pachateľovi trestných činov, prečo zhadzujem policajný zbor. To riešili v tom okamihu, v tejto kritickej situácii? Oni počkali, kým ja dotelefonujem, ale potom mi to nejakým spôsobom bolo vyčítané, až keď som im vysvetlil, že teda ja sa snažím rozprávať takým spôsobom, žargónom, a žargónom, v ktorom sa on pohybuje, ktorý mu je blízky, až potom mi dali pokoj. To je zaujímavé, že boli schopní riešiť práve toto v čase, keď sú vo vnútri ľudia, ktorým hrozí strata života a je tam narkoman, ktorý predtým zabil troch ľudí. Zas to nemôžeme takto globalizovať. Treba si uvedomiť, že to bol dlhý čas. Hej? Na začiatku som pracoval sám, potom jak chodili funkcionári, ak tam boli všetci, tak vlastne oni istý čas chodili stále za mnou, lebo chceli počuť, čo sa rozpráva. Samozrejme to nepočul, lebo som to mal v telefóne. Vtedy nebola taká technika, že telefón dáme na hlas. Boli staré tlačítkové telefóny a vedeli sme sa len klasicky rozprávať. Čiže ja, keď som počuli len, čo hovorím ja, oni nepočuli druhú stranu. Uh-huh. Aby mohli robiť len úsudky z toho vlastne, keď som ja nahadzoval informácie, ale poprípade som si písal, čo som mal so sebou kolegu z Nitry, tak ten už potom sa oni mohli rozprávať len s ním, nie určite so mnou. Ale počuli, čo som povedal jemu a na ten istý moment to niekoho nahnevalo, a chvíľku to riešil. Dobre, toto sa doriešilo, taktiež sa doriešilo aj to, ak to tak nazvem, možno také ego funkcionárov, ale predsa len nasledovali ste k tomu, že došla aj tá dávka, ktorú vyžadoval. Ako, čo išlo potom? Dostali ju, mohol ju užiť a už tam mal aj tú svoju priateľku a stále tam boli aj obyvateľa toho domu, alebo ako to bolo? My sme potom, keď jeho priateľka mu bola daná na výmenu za posledných rukojemníkov. Hej? Takže už ostal len on a ona. Ostal len on a ona. On druhú dávku nedostal. Hej? Druhá dávka a podľa všetkého vyhodnotenia, čo hovorili teda operatívci, alebo teda informácie, ktoré som dostal ja, malo ísť o zlatú dávku. My sme nevedeli, či tú dávku chce rozdeliť medzi svoju priateľku a seba, alebo si ju chce pichnúť sám. Zlatá dávka v ich ponímaní znamená, že chce ukončiť svoj život. Predávkuje sa a v tom rozpoložení vlastne zomrie. A pri mojom vyjednávaní, pri odovzdávaní tej vlastne poslednej tej dávky, došlo už potom k zásahu. Keď sa analyzoval zásah špeciálnych jednotiek, to mám teda na mysli, že keď už vnikli dovnútra a mali spacifikovaného samotného pachateľa, tak sa hovorí o tom, že sa v podstate v poslednej sekunde, neviem, či veliteľ toho zásahu, alebo kto to má na starosti v tom okamu, že keď ideme už dovnútra, keď sa urobí ten invazívny zásah, tak sa dozvedeli, že on má tú partnerku priviazanú o seba, buď opaskom, alebo nejakým motuzom. Ako to bolo? Vieš toto vysvetliť? Bolo to tak? Alebo ty si vedel, že on ju má takto nevedel. K sebe priviazano. Totižto ja pri vyjednávaní som určite nevedel, že sa chystá nejaký zásah. Hej. Ja som od týchto vecí odstrihnutý, čiže ja len riešim to, čo ode mňa niekto požaduje. Na jednej strane plním žiadosti krízového štábu, ktorý tam je, ktorý chce niečo docieliť. Na druhej strane je tam pachateľ, čiže snažil som sa vytvoriť medzi tými dvemi vecami nejakú súhru. Počas môjho vyjednávania ja neviem, čo sa deje okolo. Aj keď to skončilo, ja som v tom dome v živote nebol, ja som ani samotný zásah nevidel. Čiže ako to bolo, čo to bolo, to už je len to, čo niekto sprostredkováva. Čo mám sprostredkovanie je to, že pri vstupe do miestnosti mal Andreju uviazanú po niektorú ruku. O ruku, takže nie o seba, ale o ruku. To ja neviem. Ja som len povedal, neviem, či to bolo on ho mal z ruku, ona bola uviazaná celá o jeho ruku, alebo rukami spojený, to ja neviem. Ja som tieto veci potom už ani neanalyzoval, pretože to nebolo dobré pre moju prácu. Je dobré pre prácu policajného vyjednávača v okamihu, keď máš pachateľa na linke a komunikuješ s ním, snažíš sa ho prinútiť nejakej dohode, ktorá by bola priateľná teda aj pre teba, aj pre ňoho, aby to skončilo naozaj bez toho takéhoto zásahu alebo bez nejakého použitia násilia, že ti do toho vletí zásahový tým a urobí tú svoju prácu tak, ako ju napríklad urobil v tomto prípade? Jedna zásadná vec, ja nikoho nenútim. Ja sa s ním rozprávam a snažím sa neinvazívnym spôsobom, neintervenčným, sa to originál volá,
toho človeka doviesť do určitého bodu. Kedy je ochotný pristúpiť, a teda, aby sme sa dohodli na tom, že toto ďalej nemá nejaké riešenie, poďme to vyriešiť ako ľudia. Hej, tak, aby nedošlo k ubliženiu na zdraví, k úmrtiu a podobne. Keď o tomto niekto rozhodne, tak v tomto prípade, keď niekto o tom rozhodne, ide to vždy mimo mňa. Je možné, lebo je zase možné to, že ja keby som o tom vedel, ja sa môžem prekecnúť, ja môžem nejakým spôsobom zmeniť retoriku, môžem sa to... Hoci ako sa môže stať to, že by som ten zásah prezradil. Takže ten moment prekvapenia je aj pre teba v tom okamihu. Áno. A možno, že asi to tak má byť. Už vieme, ako to dopadlo. Ako to dopadlo? Povedz ty. Čo teraz? Tvoje vyjednávanie v Kaplnej. Ja si myslím, že to dopadlo veľmi dobre. Myslím si, že keby Henrich Massár bol troška ústretovejší, keby neuž na konci nebol taký agresívny, áno, pretože už z telefóna to bolo jasné, že on sa jeho priateľke už vtedy vyhrážal smrťou, ne do telefónu. Ak nedostanem, ak neprídem, zabijem ju. Zabijem ju a seba. Hej? Čiže on vlastne svojím správaním dotlačil políciu k tomu, aby vykonala zákrok. Pokiaľ by len rozprával, nevyhrážal sa smrťou a tak ďalej. A v jeho prípade to bolo dosť pravdepodobné, že je to schopný urobiť, pretože už predtým vraždil. A chladnokrvne vraždil. Ty ako profesionál si vedel, akým spôsobom končia takéto akcie. Vedel si predstaviť, ako skončí takáto akcia pre toho páchateľa, keď tam je špeciálna jednotka, sú tam ďalšie špeciálne týmy, kopec policajtov, všetko profesionáli, že tam dôjde k takému invazívnemu vstupu do toho objektu, dajme tomu. Ako ťa to limituje pri takejto práci, pri komunikácii s páchateľom? Mňa tieto veci nelimitovali nijako. Vysvetlil si mu, povedal si mu, že môže nastať, alebo to vôbec nie je tvoja práca, že toto môže nastať? Ja som to páchateľovi normálne povedal. Ak sa nedohodneme, toto sa môže stať. Čo konkrétne si mu povedal? Že teda môžu tam vraziť policajti, môže sa urobiť, ale ja neviem, či som mu to povedal vtedy, to už sa ja nepamätám. Ale prečo by som mu to mal tajčak? Teda došli sme na to, aby sme sa dohodli, a keď sú tu policajti predsa nemôžu odísť len tak a všetko nechať tak. Musí to nejako skončiť. Čiže buď sa dohodneme a teda pôjdeme, samozrejme za svoje konanie dostaneš trest a súd bude prihľadať, či si teda spolupracoval alebo nespolupracoval, alebo teda tam niekto vrazí, alebo sa niečo musí stať, aby sa to raz ukončilo. Nie je predsa možné, aby to trvalo deň, dva, deň to možné je, ale mesiac, dva, tri roky. Jednoducho raz sa to skončiť musí a bolo by dobre, keby to skončilo tak, že všetci odídeme živí a zdraví. Rukojemnická dráma v Kaplnej, za ktorú je zodpovedný Henrich Massár, skončila tak, že zásahová jednotka teda oslobodila rukojemničku, tú jeho priateľku, ktorá ostala posledná s ním, a Henrich Massár bol postrelený do tváre, ale tento zásah prežil. A nakoniec bol krajským súdom v Trnave odsúdený na doživotný trest a dnes si tento trest stále odpikáva. Keď si spomenieš na tvoju prácu vyjednávača policajného, bolo toto najvýznamnejší zásah, na ktorom si ty pracoval, alebo spomínaš sa na ďalšie a koľko je, a bolo ich asi veľa, lebo ty si v tých začiatkoch bol ten asi zrejme najvyťaženejší policajný vyjednávač, môžem to tak povedať, na Slovensku. No, ja si netrúfnem tvrdiť, že som bol najvyťaženejší. V tej dobe sa to nejakým takým ešte len rozmáhalo, ale bolo toho dosť v začiatkoch. A keď som odchádzal z policajného zboru, už toľko toho nebolo. Z môjho pohľadu, a teda za toto vyjednávanie v Kaplnej, som bol ocenený aj zo zahraničia nejakými takými listami, pochvalami alebo tak nejak. Bol som ocenený ministerstvom vnútra. Hej. Ale v podstate bolo nejakým spôsobom v tejto hierarchii najúspešnejšie, ale bolo aj ďalších veľa zaujímavých a veľmi ťažkých. Marian Štúrdik, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a rozprával si o tomto. To je 20. výročie rukojemníckej dráme v Kaplnej, ktoré si bol jeden z najvýznamnejších členov, okrem toho, že aj zásahová jednotka si spravila tú prácu, môžeme povedať, že naozaj, že dobré a vynikajúco. A tvoje vyjednávanie prispelo k tomu, že tam naozaj už Henrich Massár nemal šancu a nemal možnosť zavraždiť ďalších ľudí.
za to dostal svoj trest. Ty si za to dostal aj, aj verejné ohodnotenie, aj, aj myslím si, že si na seba patrične hrdý. A ja ti ďakujem len pekne, že si prišiel do Podcast 24 a niekedy sa dúfam, že v tomto štúdiu taktiež stretneme a možno zaspomíname aj ďalšie tvoje významné a úspešné akcie v policajnom zbore. Ďakujem veľmi pekne, ale ja by som rád poďakoval. Nie je to len moja zásluha. Ja som mal okolo seba ľudí, áno, ktorí mi pomáhali a bez nich by som to zase tak ďaleko nedotiahol. Vždy tam niekto musel byť za tým vyjednávačom, vždy niekto musí byť, kto mu podrží chrbát, kto mu pomôže, kto mu dá určité návrhy. Keď človek pracuje sám, je to ťažšie. Tu sme boli nejaká skupina, ja musím poďakovať psychologovi z UOU, ktorý tam vtedy bol. Musím poďakovať chalaniskovi z Nitry, ktorý prišiel a bol vedľa mňa a pomáhal mi, áno. Takže to je len tímová práca. Skromnosť patrí k tomu robí z nás veľkých ľudí. Takže ďakujem ti ešte raz veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.